Tropické teploty, najmä tu na juhozápade, už začínajú byť otravné, ba aj nebezpečné. Rozpálené betónové a asfaltové plochy pridávajú na horúčave. A tak je teraz úplne bežné, že na slnku je počas dňa okolo 45 stupňov a v tieni 38. Ak skúsite ísť na boso po chodníku, môžete sa popáliť. Čas, keď je byť na slnku bezpečné, sa skrátil už len na podvečer, noc a skoré ráno. Inak je lepšie sa slnku vyhnúť a doplňať tekutiny. A týmto by sme sa mali riadiť minimálne do konca týždňa. Tieto pekelné dni je asi najideálnejšie prežiť v tieni lesa, kde je teplota výrazne nižšia ako kdekoľvek inde. Posúďte sami, v tieni lesa tesne na 20 stupňov, v tieni mimo neho už o 5 až 15 stupňov viac. A na slnku sme namerali dokonca až dvakrát toľko. Tropické teploty, teda na 30 stupňov v tieni, 2 metre nad povrchom, sa objavujú už predpoludním. V priebehu dnešného dňa napríklad také Hurbanovo skočilo už o 10 ráno nad 30 stupňov. Popoludní o 16 tu už namerali 35,3 stupňa, čo bolo v priebehu dňa najviac na Slovensku. Priame slnko a tropické teploty už môžu byť pre ľudský organizmus nebezpečné. Hrozí nielen úžeh, úpal, ale aj popálenie, napríklad na kapote auta pri viac ako 70 stupňoch alebo na 50 stupňovom chodníku. Ale keď stojí ozaj, páli to. Takže už od tej 10. hodiny netreba sa vystavovať priamému slnečnému žiareniu. Radšej v chládku, v tieni. A keď už to nejde, tak pokrývku hlavy, doplňanie tekutín či osvieženie vodou do neskorého popoludnia. Medzi 10. a 6. hodinou sú vlastne teploty extrémne vysoké. Pri neposledných deťoch je v tomto čase voda a tieň asi tým najlepším riešením. V letnom tábore v Kysaku Brezie sa deti osviežujú nielen v bazéne, ale aj pri rôznych hrách. Kto prehra, ten bude oliatý. To není odmena. Je to pomsta za včerajšie podľa mňa od nich, lebo včera sme ich olievali my. Máme ešte ďalšie pripravené, balónový volejbal. Asi si zgustli na vás. Tešíme sa, že máme výborné počasie, že je teplo, že môžeme používať práve takéto hry s vodou. Voda bola aká teplá? Ľadová. V tejto chvíli máme už za sebou týždeň tropických dní a začínajú sa nám objavovať aj tropické noci. Tu na Bratislavskej kolibe máme už tretiu po sebe, v Michalovciach druhú a v niektorých ďalších mestách prvú. Séria niekoľkých tropických nocí je za nami a ešte niekoľko tropických nocí máme pred sebou. A rovnako aj niekoľko tropických dní a peklo do konca tohto týždňa, kým nepríde osviežujúci studený front. A od nedele by sa malo ochladiť pod 30 stupňov Celzia, ale stále ostanú vysoké teploty nad 25 stupňov. Vlado Jurek a Anton Adamčík, televízia JOJ.